Ja sa zaoberám väčšinou obdobím povojnovým, ale v poslednom čase dosť aj komparáciou práve tých obidvoch nedemokratických režimov na Slovensku. Pripravila som si pre vás, vzhľadom na to, že aj s kolegyňou Pancovou sme tu boli približne pred pol rokom na besiedke a hovorili sme skôr o propagande, tak som zobrala niektoré materiály z cenzúry ako špecificky vlastne ako zložka aj toho propagandistického úsilia. Na začiatok by som sa venovala trochu terminológii. Rozdeľujeme pri skúmaní cenzúry alebo vôbec pri fungovaní cenzúry cenzúru preventívnu a cenzúru represívnu. Je to trošku zradný termín, je to niečo podobné, ako keď vám povedia u lekára, že máte pozitívny nález a on je vlastne zlý. A podobným spôsobom z hľadiska občana represívna cenzúra, ktorá znie horšie, je vlastne tá lepšia. Prečo? Represívna cenzúra znamená, že štát zasahuje, alebo nejaké zložky poverené teda štátom zasahujú do toho, čo vy píšete, čo vy publikujete a môžu dodatočne napríklad žiadať, aby ste to stiahli. Vy sa voči tomu môžete brániť, pretože ten štát musí zdôvodniť, že prečo to je tak, musíte tým porušiť nejaký zákon. Vy sa môžete brániť a môžete napríklad aj tento súd vyhrať. Zároveň tým pádom, samozrejme, všetci vedia, že vám sa takáto vec stala. Ukážeme si teda, ako potom vyzerá tá cenzúra preventívna, ktorú na rozdiel od tej represívnej nevidno. Preventívna cenzúra fungovala napríklad v období komunizmu tým spôsobom, že všetko, čo išlo do novín, sa vopred schvaľovalo. Čiže nemohlo sa stať, že niečo vyjde a potom dodatočne sa to naháňa. Stalo sa to len v istých momentoch, kedy im teda, že niečo ušlo. A oficiálne cenzúra neexistuje, vy nemôžete hovoriť, že existuje, nemôžete sa proti nej preto ani brániť. Lebo oficiálne štát tvrdí, že žiadna cenzúra nie je, tým pádom je aj zakázané vôbec o nej samotnej hovoriť. Tretí taký druh cenzúry je autocenzúra. To je vec, ktorá je vám v podstate známa z každodenného života, pretože o tom, čo poviete frajerke, aby ste vyzerali lepšie, sa rozhodujete vlastne každý deň. Podobným spôsobom o tom, akým spôsobom budete vystupovať v škole, čo poviete nahlas. Dá sa aj cenzúra rôznym spôsobom technicky ovplyvňovať. Na tomto mieste napríklad my sme prišli, sedíme na pódiu, vidím dve kamery. Netuším, kto nahráva, netuším, či sa streamuje, alebo sa to nahráva, netuším, či bude mať možnosť, alebo nebude mať možnosť zasiahnuť do toho, čo niekde pôjde von. Je to iný pocit, ako keď som v triede, mám tam 30 ľudí a viem, že kamera tam nie je. Ďalšia vec je napríklad svetlo. Pokiaľ by tu bolo svetlo zažaté, aj viacerí z vás by sa chovali inak, nekradli by si tam si tenisky, a pozerali by si v pohode niekde na Facebook alebo na Instač a nechychúňali by sa tak, že je to počuť až sem. Lebo majú teda pocit, že nevidno. Ja zasa môžem uvažovať, či o takýchto veciach hovoriť, alebo sa radšej autocenzurovať a tváriť, že to nevidím, alebo povedať teda, že to vyzerá divne, ale nepovedať to na plnú hubu. Aby ste videli, ako teda vyzerá cenzúra represívna, toto je napríklad vydanie novín Slovenská pravda. Treba zasa si uvedomovať, že aj tie aparáty vznikajú cenzúrne, to fungovanie vzniká postupne. Takže toto je ešte z prvých mesiacov slovenského štátu, kedy v Ružomberku vypúka vzbúra vojenská a teda aj pridali sa k nej civili. Na 2 dní tam vojaci obsadili mesto, museli tých tam prísť rozháňať tankovou posádkou privolanou z iných miest. Vyvesili tam československú vlajku, vytriskali gardistov do lesa, takže tí sa odtiaľ vracali 2 dni. A tu, ako vidíte, v tých novinách je prázdne miesto. Cenzor nabehol do tlačiarne a v priebehu už toho, ako sa tlačili tie noviny, tak prikázal článok o tejto vzbúre dať preč, pretože z hľadiska štátu bolo lepšie a prínosnejšie nie napísať, že takáto strašná vec sa stala a takíto hrozní ľudia tam čosi robili, ale tváriť sa, že sa nestalo nič, lebo zlyhala slovenská armáda, o ktorej sa chceli tváriť, že ona je vlastne strašne nacistom kamarátska. Takže vo výsledku to dopadlo tak, že civilní účastníci tej vzbúry dostali vysoké tresty, vojaci dostali slabé tresty a aj tie dostávali tak po roku, po 2, aby vlastne tá informácia o tom, že naozaj tá vzbúra bola a bola pomerne významná, sa do novín nedostala.
My máme dnes aj tak pomerne spätne optimistickú predstavu o tom, ako vyzerali noviny v minulosti a ten diskurs a že dneska je to strašne vulgárne a bulvárne a vtedy nebolo. Nie je to úplne tak. Doniesla som na ukážku zasa, je to časopis v podstate agrárnej strany alebo blízkej agrárnej strany, humoristický časopis z roku 1925. Uverejňovali tam občas paródia na Hlinkové kázne. Takže toto je práve jedna z nich. Pochopiteľne ani Hlinkovci teda sa nenechali zahambiť, tí zase pre zmenu svoju najbližšiu konkurenčnú stranu, ktorú viedol doktor Mičura, ako Hlinka bežne o nich referoval ako o Mičurákoch. Takže takisto to bolo čosi, čo by ste ako dnes nečakali v tejto dôstojnej dobe, alebo v tom, aký máme o nej dneska predstavu. Cenzúra môže teda vyzerať rôzne, nielen tým, že vám zabránia publikovať. Hneď 2 týždne po vzniku slovenského štátu napríklad je zriadený koncentračný tábor v Ilave. Nie je pre Židov, je pre politických oponentov. V prvých transportoch sú predstavitelia slovenských elít, aby si uvedomili všetci, že ani takíto páni a dámy si nepomôžu a že aj s nimi si môže Hlinková garda robiť fakticky hocičo. Sú tam absolútne bez akéhokoľvek právneho základu, bez súdu, nemôžu sa odvolať, často aj nevedia, za čo vlastne sú tam. Hneď v tom prvom transporte je napríklad profesor univerzity v Bratislave, profesor sociológie Anton Štefánek a ďalší ako takto významní ľudia. Toto je jedna z tých zaisteniek Márie Janšáková, ktorá takisto ako všetci ostatní pri prepustení z tohto tábora približne, ako bola na policajnom riaditeľstve, potom v tábore, dohromady asi 2 mesiace, musí podpísať prísľub, že nebudú sa vyjadrovať k žiadnej politike, nebude sa miešať do verejného života, nebude kritizovať činnosť verejných činiteľov, dokonca svojich spoluobčanov bude upozorňovať poslušnosti a trpezlivosti a si uvedomuje, že len podmienečne prepustená a hocikedy sa tam môže dostať nazad. Toto bol univerzálny text, ktorý sa používal niekoľko rokov, ale k nemu ešte niektorí ľudia museli dopisovať, čo im zvlášť ministerstvo vnútra, respektíve Šaňomach nachystali. Tak napríklad táto pani, manželka vysokého štátneho úradníka, musela napísať, že preruší všetky svoje styky s priateľkami a nebude chodiť do verejných miestností v zátvorke menovite kaviarní, aby náhodou sa tam teraz niekým nestretla. O svojich priateľkách musí referovať ako o bývalých, aby sa ona uvedomila, že keď príde von, už nič nebude tak, ako bolo a vlastne sa s ňou budú báť stretnúť. Aj ona sama sa bude báť stretávať s ľuďmi, aby náhodou im sama nepoškodila. Cenzúru má na starosti sekcia úradu propagandy. Okolo roku 1942 ju vedie Imrich Kružliak, tiež zaujímavý príklad cenzúry aj autocenzúry. On zomrel nedávno ako vyše 90-ročný. Mohli ste čítať v 100. Prosím? Vyše 100-ročný, ďakujem. Áno, 104. A bol to pán, ktorý potom pracoval pre demokratickú stranu, ako, dá sa povedať, volebný manažer, bol v exile a bol tam ako jednou z týchto hlavných figúr. V roku 1942 sa ako mladý stáva šéfom vlastne slovenskej cenzúry. Nie len, že rozhoduje o tom, čo sa smie publikovať, ale vlastne na poradách si zvoláva novinárom a hovorí im, čo publikovať majú. Nie len to, čo nemajú, ale vyslovene aj ako publikovať a čo publikovať majú. V jednom z tých svojich príhovorov na schôdzi rovno hovorí, že teda strana ho poverila a preto to bude tak, ako hovorí. Hovorí, že jeho úrad je tu na to, aj teda on sám, aby zamedzil akékoľvek útoky na predstaviteľov štátu. Všetky redakcie dostanú písomné pokyny o tom, čo a ako majú robiť, a aby prestali vzájomné napádanie, to znamená, že akákoľvek demokratická diskusia a pluralitný politický systém, toto jednoducho zvyšky sa tu tolerovať nebudú. Žiadame, aby sa pridržiavali oficiálnych tlačových správ, to znamená, že keď sa niečo stane, treba čakať na to, čo o tom napíše štátna agentúra a nemôžete si o tom napísať sami, čo chcete. A zaujímavé, pokiaľ ide o židovskú otázku, nesmie sa písať tak, aby to vzbudilo zdanie, že sa im krivdí. Uvedome si, že toto hovorí v apríli 1942, transporty už frčia. Ľudia sú okradnutí, zbavení svojich domovov, ale nesmiete o nich napísať niečo také, lebo by sa tým vzbudili sympatie. Veľmi pozitívne vlastne na tomto citáte je to, že on reaguje na nejakú situáciu. Cenzúra väčšinou reaguje na niečo, čo sa v spoločnosti vyskytuje
A tu je jasné, že ona reaguje na to, že zrejme existujú prejavy ľútosti, existujú sympatie a preto je toto niečo, čo treba potláčať. Zároveň napríklad, pokiaľ slovenský štát, keď ešte sa vrátim k tej predošlej téme, príjma opatrenie o zákaze adopcie židovských detí, takisto je to veľkým signálom, že tieto snahy existujú v spoločnosti, že existujú kresťanské rodiny, ktoré sa snažia chrániť židovské deti tak, že sú ochotné ich adoptovať, aby sa nemuseli vysťahovať. Takým mocenským nástrojom je napríklad regulácia toho, čo môžete verejne čítať. V tomto období to bolo najmä v knižniciach. Podobne to robil teda hneď vyhláškami slovenský štát. Za prvé zrušilo sa dovážanie časopisov z Čiech, teda mnohých konkrétnych časopisov. Za druhé sa začína kontrolovať poštový styk. Zrušia sa aj dovozy časopisov z Ameriky a prenasledujú sa ľudia, ktorí píšu napríklad do amerických krajanských časopisov. Tí idú tiež do Ilavy. No, za komunizmu tu máte len ako ukážku jedného zoznamu kníh, ktoré sa našli ešte v roku 61 v knižnici vo Valašskej Belej a preto ich prikázali odtiaľ vyradiť. A zaujímavé práve, ako sa tu už miešajú viaceré kategórie autorov. Je tu napríklad kniha od Masaryka, Vavra Šrobára, Ivana Markoviča, ale už aj Jana Pešteního, funkcionára Spolku svätého Vojtecha, Tida Gašpara, Karola Sidora a postupne už pribúdali aj knihy napríklad Klementisa alebo ďalších komunistických funkcionárov, ktorí medzičasom upadli do nemilosti a boli buď popravení, alebo sedeli niekde v base, alebo už postupne boli prepušťaní, ale ešte neboli na tom tak dobre. Respektíve, aj keď už na tom dobre boli, tak chceli, aby sa na niektoré ich knihy zabudlo a preto sami vlastne ich nechali z tých knižníc vyraďovať. Ak si dnes pozriete napríklad katalógy Univerzitnej knižnice v Bratislave, na niektorých starších knižkách, kde lístky už tam boli v 50. rokoch, nájdete takéto písmeno P, znamená to, že boli zaradené na zoznam prohibit, teda zakázanej literatúry, ktorá síce v tej knižnici ostala v nejakom jednom exemplári, ale nesmela sa požičiavať bez ďalších povolení, teda na štúdium niekomu, k tomu sa napred zdôvodniť, že ho poslal nejaký ústav marxizmu, leninizmu, že ide skúmať nejakú konkrétnu tému a potrebuje túto knihu na to, aby toto mohol v záujme režimu urobiť. Vidíte tam napríklad knihy Masarykovej, Alice Derera, Vladimíra Klementisa, to všetko podliehalo cenzúre. Toto je dokument z archívov tajnej služby, odchytával korešpondenciu, to znamená otváral súkromnú korešpondenciu, robili si z toho kopie a alebo výpis alebo kópiu podľa technických možností. Toto konkrétne je list profesora Komorovského, zakladateľa slovenskej religionistiky tuto v Bratislave na Univerzite Komenského. Ak sa tam raz niekto vyberiete študovať, tak sa budete učiť ešte z jeho učebníc. A vtedy písal jednému americkému lingvistovi, ktorý tu bol predtým na prednáške, že teda mu posiela nejaké svoje knihy a rád by nejaké texty, alebo teda články a rád by nejaké články od neho. Niekedy ten list sa len otvoril, zistil sa, čo je v ňom a poslal sa ďalej, niekedy rovno ostal aj ako nedoručený, že si ho tá cenzúra policajná teda ponechala. Zároveň, keď sa dialo niečo také ako významné spoločnosti, alebo aspoň predpokladal ten režim, že by to mohlo byť významné, tak sa robila zvláštna akcia otvárania listov, povedzme týždeň alebo 2 týždne sa sledovalo, čo si ľudia medzi sebou píšu a vyhľadávali sa zmienky k tejto téme. Napríklad, keď bolo maďarské povstanie v 56., alebo keď zomrel Stalin a Gottwald, alebo keď boli ženevské rokovania. Tak vždy sa vyhlásila taká väčšia akcia, nasadilo sa na to viacej ľudí a úplne bežná korešpondencia z dediny do dediny sa sledovalo, že či si ľudia o tomto nepíšu a akým spôsobom si vykladajú veci. Napríklad sa tým zisťovalo, či sa šíri alebo nešíri panika. Stalo sa, že aj ušli niektoré takéto listy, a dodatočne sa zisťovalo, že panika vznikla napríklad tak, že v 56. boli vojaci nasadení v pohraničných posádkach na juhu Slovenska. No a nudili sa tam pochopiteľne. Navyše 7. novembra sa chystalo výročie VOSR, takže zásobenie alkoholom na oficiálne oslavy boli veľmi.
A v tom čase nejaká opitá banda teda vojakov napísala svojim blízkym na rôzne konce republiky, že sa zúčastňujú tvrdých bojov a že sú v zákopoch a tak ďalej. No proste navymýšľali si somariny. No lenže, keď toto dostala frajerka, mama, manželka cez pol republiky ďalej, no tak pochopiteľne to dala ďalej ako spoľahlivú správu, lebo veď syn je tam, tak vie. No, toto je k cenzúre hudby a divadla. Tu je napríklad, nie je vhodné propagovať niektoré bezideové, extrémne americké brakové šlágre. Predstavte, že niekto posudzuje to, čo počúvate z hľadiska toho, či to je ideové alebo neideové. A doporučuje sa teda, aby takéto boli stiahnuté. A áno, je tam počuť rytmické absurdnosti. Takisto máte človeka, ktorý posudzuje, že či to, čo počúvate, je rytmické absurdné alebo rytmicky neabsurdné a podľa toho to púšťa. Tu možno ešte k jednej zaujímavosti, ako funguje teda v nedemokratickom a v demokratickom systéme cenzúra. Napríklad počas druhej svetovej vojny britské rádiá alebo britskí občania nikdy nemali zakázané, na rozdiel od nás za druhej svetovej vojny a podobne aj za komunizmu, počúvať nepriateľské vysielače. Čiže bežný Brit pokojne mohol počúvať vysielanie, ktoré bolo vyslovene zamerané z Nemecka na britských občanov, aby im tam tlačili teda nejaké kaleráby a aby ich pripravili na to, že treba sa s tými Nemcami nejak dohodnúť. Štát k tomu pristupoval tak, že snažil sa nejakým spôsobom vzdelávať vlastne občanov, aby si všímali, čo na tej nemeckej propagande nesedí, ale vedeli, že nesme im to zakázať, aby ostal rozdiel medzi tým, že my tu naozaj sme iný systém ako oni a to, čo bránime, je práve toto. To, čo sa napríklad ale menilo, bolo, že mohla sa vysielať nemecká hudba bežne, pokiaľ to nebola hudba, za ktorú by bolo treba platiť autorské tantiemy niekomu v Reichu, lebo to znamená, že ten štát by to mohol skonfiškovať a vlastne by sa finančne prispelo tej nemeckej ríši. Čo zasa pre nás môže znieť absurdne, že oni naozaj dbali na to, že aby dodržiavali autorský zákon aj v tomto čase voči niekomu, kto je považovaný za nepriateľa. Ale verejné vysielače, teda BBC, dostalo odporúčanie neuverejňovať istý typ hudby. Skúsi niekto tipnúť, akej, ak to nebola nemecká? Čo je to, čo vy ste ako riaditeľ BBC nevysielali v roku 1944, dajme tomu? Alebo 1941, už sa bojuje v Indočíne dávno. Nevysielali sa pesničky o nevere. Texty o nevere. Lebo to je to, čo dokáže rozložiť morálku viac, než nejaké politické kýdanie. Či ste doma a neviete o tom, čo robí tam ten váš v Paríži a s kým, alebo že či ste práve niekde v Indočíne a neviete, čo sa deje doma a tam sú práve tie americké vojaci a československí piloti a všeli, čo sa o nich hovorí. Takže toto sú veci, ktoré vlastne sa zabraňovalo, aby sa tieto nálady v spoločnosti nešírili. No k dejinám Photoshopu. Toto je napríklad fotografia zo Slovenského národného povstania. Toto je stromček. Vladimír Přikryl zmizol, lebo už sa stal politicky nepohodlným. Potom sa túto súdruh posunul a už vôbec nikto nevedel, že tam predtým nejaký bol. Podobné sety fotografií máme vďaka kolegovi Daniel Kingovi zo sovietských, teda ešte z 30. rokov, pomerne dobre doložené. No, toto je zasa vyrábanie, to je skôr propagandistický typ fotografie, kde máte záber na ľudí a záber na rečenia svojho prezidenta, ktorému potom dorobili ten dav, aby bolo jasné, že aký je populárny. Toto je len ukážkovo jedna z fotografií, s ktorou ste sa nemohli stretnúť v učebnici, hoci by tam patrila dlhé roky a tým pádom, že oni už sa nevie, tak ani dnes ju nenájdete. Bola to jedna z tzv. Lodí slobody, to znamená lodi, na ktorej sa poskladali slovenskí a českí krajania v Amerike počas druhej svetovej vojny. A keď ste dali dosť peňazí, povedzme na loď alebo na lietadlo, tak si ho mohli pomenovať ako chceli. Takže takto vlastne potom po oceánoch sa plavila loď Štefánik, loď Kocák, loď Murgaš. Mali sme lietadlá, ktoré sa volali podľa slovenských exilových komunít v Spojených štátoch.
ktoré bojovali v druhej svetovej vojne. Mali sme polné nemocnice, ktoré sa nazývali podľa týchto komunít, alebo aj podľa slovenských miest, odkiaľ tí ľudia prišli a podobne. Takže toto je vlastne ako jedna z ukážok toho úsilia tých komunít v zahraničí o víťazstvo v druhej svetovej vojne na strane spojencov. No toto je ešte jedna z tých fotografií, kde vám zasa zmizol Klementis v tomto prípade, ale aj ten fotograf, ktorý tam zbytočne odvádzal pozornosť. Cenzurovala sa aj samotná história komunistickej strany. Teda nie len to, že by boli cenzurované tie ostatné alebo potlačené zmienky o ostatných, napríklad o demokratoch. Toto bola jedna z novináriek, pôvodom Češka, ale pracovala v Banskej Bystrici, bola to zakladateľka prvého ženského komunistického časopisu Proletárka. Potom sa vysťahovala s manželom do Sovietskeho zväzu a skončila tam tak, ako tam množstvo týchto komunistov vtedy zvyklo končiť. Manžel zahynul v Gulagu, ju zastrelili za to, že hovorila, že Hitler napadne Sovietsky zväz. Tak ju strčili do basy a potom asi týždeň potom, čo ho napadol, ju naozaj zastrelili, lebo tako nevedeli, čo s tými väzňami, kde ich držať a ako nemali ako evakuovať. Vtedy písala protest práve Beriovi v 41., kde upozorňovala na to, že všetci vedia, že ten sovietský štát nefunguje a že NKVD funguje ako jeden veľký týrajúci, mučiaci nástroj teroru voči občanom. Pochopiteľne, po vojne ste ani o nej, ani o jej manželovi už ani v Československu nepočuli. Ešte tak v 45. niektorí komunisti písali o tom, že ju poznali a že teda vedia, že je v Sovietskom zväze, ale nevedia, ako dopadla. A potom už zistili, ako dopadla, tak odvtedy sa o nej vlastne 10 rokov vôbec nehovorilo. O nej neskôr trošku, o jej manželovi už úplne vôbec. No, k tomu, čo sa všetko za komunizmu utajovalo, existoval dokument priebežne doplňaný, volá sa Kartoteka utajovaných skutočností. Nenájdete tam detaily o tom, čo je utajené, ale skôr také rámce, že čo všetko sa nesmie zverejňovať. Nesmelo sa zverejňovať napríklad akékoľvek správy o vraždách, pokiaľ vyslovene nevyšla tlačová správa s nejakým konkrétnym cieľom, že bolo treba tú verejnosť na niečo upozorniť, alebo že bolo možné vykresliť toho vraha ako nepriateľa socialistického režimu, tak akékoľvek správy o vraždách neboli. Keď vám niekto hovorí, že bola nižšia kriminalita, no tak áno, lebo v novinách to naozaj nebolo. Dneska jednu vraždu máte aj týždeň, niekedy aj viac, podľa toho, do akej miery to má nejaké spoločenskú odozvu. Takisto neboli informácie o samovraždách, lebo všetci boli šťastní, samovraždy byť nemohli. Žiadne o trestnej činnosti a už vôbec nie trestná činnosť robotníkov, lebo že ak sa niečo stalo, tak sa muselo napísať, že to bolo ako triedne nepriateľský elementárny robotník. Počty narodených dvojčat a trojčiat napríklad. Nesmeli sa zverejňovať pohľadnice, kde by boli 3 triangulačné body a viac, čo by znamenalo, že si môže nepriateľ zamerať z tej pohľadnice reálne geografické pomery. Istý čas bolo zakázané zverejňovať napríklad adresy ubytovne ROH, lebo sa predpokladalo, že ak by zo studenej vojny sa stala horúca, tak tam by mohli byť lazarety alebo štáby vojenské. Problematika bola napríklad, keď sa chceli aj v závodných časopisoch robotníci pochváliť, že niečo nové vyrábajú, niečo nové vynašli, tak často im takéto články cenzúra zastavila, pretože ani oni sami si nemuseli byť vedomí, že ide o krádnuté patenty, ale tým pádom by sa zistilo vonku teda, že sa to tu vyrába. Problematické veľmi bolo kritizovať mládež. Z jednej strany dospelí komunistickí funkcionári na ňu neustále frflali, že ako im na to kašle, ako nechce chodiť na sprievody, ako nechce chodiť na prednášky. Z druhej strany ale oficiálny obraz bolo treba udržať tak, že mládež je nadšená. Preto sami títo, najmä nižší funkcionári, sa neustále dostávali do stretu s vlastnou cenzúrou, ktorá im neumožňovala takéto veci publikovať. Z takých dosť ako brutálne znejúcich zákazov napríklad boli zákazy o epidémiách, ktoré, keď boli nejaké komáre tuto na juhu, tak bolo napríklad zakázané napísať, že prenašajú kvehorúčku preto, lebo bolo treba tam nabrať nových pracovníkov na nejaké regulačné stavby.
Podobne sa nesmelo publikovať napríklad správy o TBC dobytka, a to ani nie v tom kontexte, že existujú napríklad štátne majetky alebo družstva, kde znížili TBC alebo že ho vôbec nemajú a tým pádom sa to dá. Napriek tomu sa to nesmelo, pretože väčšina detí, ktoré dostávala vtedy TBC, ho dostávala z mlieka nakazených kráv a to bolo považované za čosi, čo by nemala verejnosť vedieť. No, k tomu obsahovému, teda k tej obsahovej cenzúre, existovala obrovská citlivosť na to, nie len, že čo sa v tých novinách píše, ale ešte ako by si to niekto vôbec mohol vyložiť. Takže napríklad sa veľmi dbalo na to, ako vyzerá layout celkovej strany. Aby, keď si stranu zoberiete a čítate noviny proti svetlu, aby vám nepresvítala k fotografii nejaký iný, alebo k nadpisu nejaká iná fotografia z protistrany, ktorá by s tým nadpisom dávala nejakú neželanú súvislosť. Alebo aby neboli vedľa seba dva nadpisy, ktoré by ste mohli opticky čítať spolu a dávalo by to neželané súvislosti. Takéto veci sa teda museli prelamovať, ale boli to aj veci, ktoré najčastejšie sa stalo, že to niekto neustriehol, že to vyšlo, lebo ho vôbec nenapadlo, že by si niekto to mohol teda takto vykladať. To znamená, napríklad tu máte, že zmocnenec upozornil, že boli dva titulky článkov, vedľa seba bolo, že cieľ upevniť mier a čínske delostrelstvo začalo palbu. A podobne tu bolo, vo Varšave bolo čínsko-americké rokovanie a vedľa toho bol ako opticky neoddelený článok o úplne inej téme, ktoré hovoril o rodine šialencov. Existovali aj takéto kombinácie. KSČ, pardon, má byť. Čiže toto boli veci, za ktoré, ako keď sa vám podarili napríklad v novinách, tak si mohli prísť o robotu. To už ani nechcem hovoriť o tom, že napríklad písmena T a R sú pomerne blízo na klávesnici, teda vedľa. A písať denne slovo Stalin a slovo stalinizmus niekoľkokrát vám mohlo priniesť naozaj obrovské problémy. Toto je príklad časopisu, kde je úplne nezávadná karikatúra a úplne nezávadná režimová básnička. Problém je, že sú vedľa seba. Takže niekto by si mohol mysleť, že ja sovietský vojak je tam ten naľavo. Niekedy sa stávalo, že si neuvedomil producent nejakého materiálu, že to, čo pred 2-3 rokmi bolo schodné, tak to už medzi tým sa zmenila situácia. A už by teda nepôsobilo dobre to, čo si mohol dovoliť pred pár rokmi. Toto je napríklad leták, ktorý vydala nejaká okresná organizácia spotrebných družstiev a vyzývala oslavovať VOSR tým, že odovzdáte alebo odpredáte o 12 vajec viacej. No, tak keď bude najbližší štátny sviatok, môžete skúsiť. Cenzúra, teda, ako sa snažím ukázať, v tomto období menej, alebo takmer vôbec nebola, jej obsahom nebolo to, že niekto chce nejaký protištátny text publikovať a teraz ten cenzor striehne a ho zakáže, pretože už v tom čase k novinám a k vydávaniu sa dostali len preverené osoby a skôr išlo o to, že sami sa aj dožadovali, aby dostávali aj rovno tie materiály, aby neprichádzali oni samé do problémov. A naopak, najväčší problém bol to, že sa menila situácia, že včerajší kamaráti už boli nepriatelia, že ste museli neustále striehnúť, či ten súdruh z Maďarska, ktorého sme včera oslavovali, či sa teraz nepridal k nepriateľom, či ten náš súdruh, ktorého sme včera ešte niesli na 1. mája na transparente, či medzi tým ho nevyhlásili za nepriateľa a neobesili. No a toto napríklad bola básnička Milana Ferka, toho si niektorí a starší sa môžete pamätať z 90. rokov, ako veľkého národovca, tak ten ešte ako pomerne mladý písal nadšené básničky o stalinizme a 10 rokov neskôr už tieto básničky neboli vhodné do rozhlasu práve preto, že boli ultrastalinisticky nadšené. Takže chudák Milan Ferko bol nakoniec cenzurovaný preto, že chválil Stalina viac ako v roku 1959. To bolo príjemné tomu režimu v tom danom období. Toto je možno tiež ukážka aj potom urbánnych legend, ktoré sa tradovali, kde všade sa takéto veci stali. Takto nejako vyzeral výklad kníhkupectva.
kde vedľa seba vyložili knihy Ďaleko od Moskvy chceme žiť v tieni mrakodrapov. A takisto prišiel proste cenzúrny zmocnenec riešiť túto situáciu, aby proste tie knihy boli ďalej od seba. Takisto zasahovala cenzúra napríklad v registroch kníh. Vzadu učebnica pre kaderničky mala vecný register, kde bolo napísané, že marxizmus, leninizmus a potom, že masáž hlavy a obličaja. Veľký problém. A takým ako tiež permanentným zdrojom problémov bolo vysielanie západného rozhlasu alebo televízie, kým tie vysielačky typu Slobodnej Európy alebo Hlasu Ameriky bolo možné odtieniť tým, že sa rušili. No tak problém začal s viedenskou televíziou, pretože tá sa nedala rušiť, pretože rušička nefunguje po hraničnej čiare. Zasahovalo by do príjmu aj samotným rakúskym občanom, z ktorými zasa bolo treba aj dobre vychádzať občas. Takže, tým pádom by nás mohli oni žalovať, ako normálne na medzinárodných súdoch, že im znemožňujeme na ich vlastnom území teda vysielanie ich vlastnej štátnej televízie alebo verejnoprávnej. Takže toto bol problém. Kým ešte doma si ľudia pozerali občas tieto viedenské televízie, tak tu napríklad sa stalo, že v predajni televízorov pustili viedenskú televíziu a ľudia sa tam zhromažďovali, pretože áno, boli tam reportáže z prevozu už 4 mŕtvého pápeža Pia XII. Takže ľudia sa zastavovali a teda sledovali takto nevhodné vysielanie priamo na ulici. No, izraelský humorista Ephraim Kishon raz písal, že najťažšie na svete ako nie je závodniť Saharu, ale napísať sovietskú encyklopédiu, pretože vždy, keď vyjde nejaký diel, tak sa niečo stane a zistí sa, že ten, kto je tam oslavovaný, tak ten je vlastne nepriateľ. Dialo sa to, väčšinou sa zošrotoval náklad knihy aj s tými autormi. Ešte v období stalinskom, potom v tom uvoľnení za Chruščova, tak tam už bola technická novinka a je naozaj ako doložené, že keď vyšla sovietská encyklopédia, ten diel, kde bolo písmeno B, tak bolo tam napísané o Beriovi, že je to vynikajúci syn sovietskeho ľudu a tak. Tak potom tí predplatitelia, o ktorých sa vedelo a bol adresár, že majú tento diel, tak dostali obálku s celým autorským hárkom, ktorý mali si vyrezať ten pôvodný a mali si vlepiť ten nový, kde bolo o Beriovi už potom snáď nejaký jeden riadok, že teda to bol zločinec a zvyšok zabralo rozšírené heslo o Beringovom mori. No, takže tu by som skončila ja a necháme asi priestor na otázky. Poprosila by som tie prvé určite hentam, lebo